Čaute ľudia, dneska vás vítam do ďalšieho videa z Grow a Garden s novým týpkom. Pozdrav Matej. Čaute. A dneska budeme tuto hrať a počkáme si na nejaké dobré veci možno, ak tam budú. Viete, že včera bol update? No včera, každú sobotu býva update ľudia, takže môžete každú sobotu čakať na nejaké dobré veci. Táto nová Elder Strawberry bola v stoku až 3-krát bola. 3-krát? A ty máš všetky 3-krát? Áno, ja mám všetky 3. Fakt? To je jeden. Áno. Ja som to nehral, takže nezískal som. Tu je druhá. A tretiu nevidím. Dneska sme sa prišli od toho, aby sme aspoň niečo dobré mali. Ja si len zasadím beanstalk asi. Tuto si ho zasadím. Aj ten bol? Ja mám. Všetky 3 veci boli proste. Tak to poviem. Všetky prismytal. Ako vždycky. Ako vždycky bývajú. A všetko po 2-krát. Sídy. No, všetko po 2-krát bolo. No, je tam, no, hej. Ja som tu mal jednu vec a teraz to neviem, kde je ten seed. Asi som ho zasadil. Čo si tam zasadil? Toto. Mal som ešte Giant Pin, ten. Z tejto šišky som to mal. Ešte seed, tam teraz ich neviem nájsť. V steku ani nikde. Tu vola, kde to je. Tu vola, kde. To, no, tam, kde som sa točil. Tam, kde to je. Kto tu takte? Okej, toto pozbieram. Ježiš, Shiba Inu z minulého updateu, ten mi kope iba karotky, ty kokos. Ďalšia karotka, ty kokos, môžeme rovno zasadiť a vytrhnúť. OK, dobre. No, ešte pokúkame celú záhradu. Tu máme Dragon Fruit. OK, kurník šopa. Raflešia. Tu máš Raflešiu šoket. Však? Hej, šok. No nie, to nie je šok. Hej, šok. Tu máš šoket strawberry, šoket mango, šoket tomato a takéto. OK, ty máš zatiaľ dobre. Aj ty máš aj iné veci. Aj tu z minulého prickle pear. Tam mám ešte. A ja tu mám všetky iba prísmiták. Okrem neonu a manga, to neviem čo je. Tiež je to asi matik. Alebo divine, to neviem teraz. A mám tu aj divine, mám tu aj kakao a chcem aj mushroomky. Ja tu mám proste všetko možné, brosky. Všetko možné, čo som mal, tak som tam dal. Ja idem AFK na seed shop. Zatiaľ ľudia sa majte. Čaute. Uvidíme sa. To je bojačo dobre možno. Zatiaľ, čus. Ľudia, je tu Beanstalk. Beanstalk. A má pravdu, je tam Beanstalk. Aj oni to vidia. Ja som si našiel X-Recorder, takže zatiaľ sa čaute ľudia. Ľudia, z tohto Grow a Garden asi je všetko. Teraz poďme na nejakú inú hru, kúkneme na nejakú, tak zatiaľ ľudí sa majte. Čus! Ľudia, sme tu, sme na hre Gear Trovel. Ideme si po admin. Ale to musíš to musíš mať 35 kešov. Ja už mám 38k. Ja mám 160k, takže mi to je jedno.
Tak, Ja som si to klejmol. mám lietajúci koberec. No to ja ešte nemám. Musím si zapnúť fly. A potom budem mať zlej lomen. Ja neviem, čo to je toto. Lucky block nejaký. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Aj toto Jak si, Steel Blazer, ty kakas. aj toto si kúpim. Lucky block. Ready. A je tam. OK. To čo je? Kurní. Ja mám reálne bombu. Chceš? Nie, nechcem. Čo to je za rukavicu? Alebo za toto. Kamo, ja môžem vysoko skákať. Poď do toto. Na toto. Ja môžem vysoko skákať proste. Daj. Vyššie ako vy. A kde si? Hej. Ja idem hore na koniec. Sa prebudla. Ok. No, Čau. Počkaj, stoj, nie. Ty si ideme. Kamo, poviem ti, aby si stále ani nič nerobil. Ty to na schvál dobereš. Dobre, tu budeš stáť, tu si vypneš lietanie a budeme tu stáť chvíľku. A poďme troliť druhých. Poďme troliť nie, druhých. tak budeme hore troliť. Vyvravím hore. Z hora. Vyvravím z hora. Sorry. Som nevedel, čo to robí. Tu za chvíľku zhasneš. Kamo, ty si neviditeľný? Ty si zdechnul, či čo? Ja som sa strepal lebo som nevedel, ktoré to bolo. Čo? Jaj. Na lietajúcom koberci tu vyšiel pán král. Pováž ma placnúť, inak ja ťa strelím touto zbraňou, touto gunou. Ale kde si tú ohnivú získal? Lucky block. 50k. Lucky block 50 000. No. Lucky block. Čo? Čo ma? Ja som to toho typka. Vidíš, že som mal tú zbraň, že som ho tam. Aj týpek spadol. Aj ty, aj týpek. Ja si idem pozrieť nejakú placačku, berem tú Placačku. Idem si po ten po toto si zoberiem. 8k, prepáčte, že píšním ako pavián. Pohoda. Je pohoda. Ja to poznám, tú pesničku, to je dobrá pesnička. Ja som, aby som mal zasa 160. A ja si kúpim ešte púl toto. Tam Tento. sa ľudia cápajú, aby si vedel. Ale to dole sa ľudia cápajú. Asi kúpim to, aby som ťa mohol fríznúť. Dobre, čakám ťa hore. Ok. Čau. A ja mám tu ohnivú. Ok. Super. Je po... Ale Doriť, ktorá to je potom? Veď na bok úplne. Samo, ktorá to je tá ona? Správna? Ten chodníček. No, poď hore. Si hore?
Ok, ja si idem kúpiť komandy. Admin komandy. Koľko na ňo treba? 35. Ja napríklad zvolím hore, aby ma toto. Dobre, ty ideš troliť. Áno, ja idem troliť. Ako sa píše freeze po anglicky? Nie. Haló, Matej. Maťo. Ako sa píše freeze po anglicky? Maťo! Ok, hráme sám. Doriti. Matej. No? Dobre, ako chceš. Ako chceš. Čo? Ako chceš. Ľudia, teraz budeme pekne vycápať. Ale ja som chcel typka. To teba trafilo. Haha! On sa zdrbal. Čau. To je za to. To je za to. To máš za to. Máte, povedz mi, ako sa píše freeze po anglicky? Freeze? No. F-R-E-E-Z. Ovdík. Vyskúšam najskôr teba fríznúť. Ok. Ok. Nič v stoku. V stoku nič. Komu ty hráš aj cez tablet? No hej, prečo? No tak. Mne to nevadí. Mňa to práve že baví. Bodaj by to teraz bola, kto vyskákal a dvaja nejaký Bacon Boy a John ho slapnú dole. By bola iná sranda, ty kokos. Hej, funguje. Wow. Nefunguje. Wow. Ešte raz. To je takéto niečo. Očividno je to tak v chudce nemá, vole. Tak to by to malo byť asi. Ak to bude fungovať, ľudia, tak mi dajte like. Tak. Typka vytrolená. Kakos. Jedna išla head. Nejde, nefunguje. Bo to takto písalo, že to takto má byť. Ty máš nejakú veľkú rukavicu. Ja som si zobral tú veľkú. A to za čo? Lebo. A kam ideš teraz? Neviem, lebo typkovia mi tu dali bombu. Jakí debili. Dali bombu. Ja som si zapol fly a už ma nedoženú. No kde si? Ja idem hore už. Ok, choď. Ľudia, tíško. No Dori.
Ja už som hore. Neviem ako ty, ale ja už som hore. Ok. Ideš hore? Neviem. Letím. Aha, tu si. Ty si podo mňou, ja ťa vidím. Ty si pod tým 8000 skalinou. Ťa vidím. Aby som išiel troliť niekde. Na tie Skody, aby som išiel troliť. Tam po elefanto, dále do rieky. Elisa. No poď na tie Skody. Tu bude dobré trolenie. Teraz sem ide týpka. Jedna dole. Čau. To som bol ja. Ja, sorry. Za čo? Za nič, ja som nevedel, že to ty. Samo. No. Ja som nevedel, že to ty. Ja nečítam mená ako ty. Samo? No. Áno. No čo chceš? No čo chceš? Je tu niekto, haló? Je tu niekto? Matej, čo je? Kde si, Matejko, Macejko? Vyšiel som na schody, bez toho by ma niekto potrolil, takže minus level pre Mateľ. Kto ti vadí tento typek? Mám ho. Mana sa? Zabil som 3 typkov naraz. 4. OK. Som dobrý zabíjač. Kde si kde?
Máte, ty si kde? Čo si robil? Máte, ty si kde? Dole, lebo ma tu všetci zabíjajú. Ok, som tu s tebou. Čau. Poď na kartu. Odleď. Úplne hod. On je po tebe, ten typek. Ja idem po ňom. Ja už som zdrhol. Ok. Zabil som typka a ja zdrhám. Ja už som hore úplne. Hore. Ok. No cash, zatiaľ v stoku nič. Bambus. Bambus. Ľudia bambus to chce. Komu by bol? No takým, čo začínajú, nevedia, čo je veľmi dobré, kokos, tak pre nich by to bolo dobré. Sorry. Ja som to chcel. To je šťastný aspoň. Ja mám presne 35 000 na tie one. Chcel som vyskúšať, že môžem vyskúšať, že či ty si veľký, že či ťa takto viem odpáliť. Viem. Daj si gaberec, lietavci. Keď padáš. A bum. Ja idem, lebo ty všetci si tu robia zle, tak radšej Kamo, týpek ide túto s grappling hookov. Troll. Ja mu idem urobiť troll, ak príde hore. Ale tomuto ja idem urobiť troll. Neviem. No, 5 sekúnd ľudia. 5 sekúnd. Do dobrého stoku. A v stoku je čo? Ľudia, kto chce, choďte si kúpiť tomáta. Reálne, teraz fakt ľudia, choďte si kúpiť, kto chce tomáta. Čo to za blbosť tlačí? Ideme do Gear Shopu, ľudia. A teraz sa master. Bodaj by. Bodaj by ťa hovno trafil. Ľudia, magnifying glass je. Slabé. OK, komu ja som zdal to, Maťo, ja som zdal to, trafil tam dole typka. Abo kde je tuto bol? Tu. Ja som tu trafil typka. Ľudia, choďte si kúpiť tie tomáta, hodia sa vám do tohto eventu. Čo tam je, tomáto? Ej. A tomáto môžem potom dať tomu, alebo orange tulip? Čo sa dáva? Čo dávaš toto? Čo dávaš mu ako na jedenie?